létat víš, na létání se dej. Ač nejsem kus, jen to se mnou zkus, poletíme na Bombej. Pojď létat výš a dál ať nám je hej. Model klub Liptov zorganizoval 20. ročník stretnutia priateľov obrých modelov. Myšlienka zorganizovať takúto modelárskú akciu vznikla niekedy koncom roka 1996, keď sme navštívili podobné podujatie v Nesvačiloch a v podstate sme si povedali, že by sme takéto niečo chceli zorganizovať na Liptove. Preto sme v roku 1996 zorganizovali prvý ročník stretnutia priateľov obrých modelov. Zišlo sa nás na vtedajšom letisku Gotovaní zo 30 modelárov z celého Slovenska. Toto podujatie sa nám zapáčilo, a ako aj divákom, a tak sme vlastne pokračovali aj v nasledujúcich rokoch s organizáciou, až sme sa tak dopracovali k 20. ročníku, ktorý bol v tomto roku. Počas celého tohto diania 20 rokov nás navštívilo okolo 35 000 divákov, čo je na takúto kategóriu modelársku veľmi vysoký počet divákov, a zhruba 850 pilotov odlietalo týchto 20 ročníkov. Raritou boli priatelia modelári z Argentíny, z Juhoafrickej republiky, z Izraela, samozrejme z okolitých štátov, Poliaci, Maďari, Nemci, Rakúšania a vždy špička českých modelárov, obrých modelov. Ako sme získavali návštevnosť špičkových modelárov, museli sme sa aj my adekvátne zúčastňovať podobných akcií, či v Rakúsku, v Nemecku, v Čechách, na významných akciách, síce v La Ferté v Nemecku, alebo v Leerté vo Francii, ale ako diváci. A tam sme pozorovali, nadväzovali známosti. Na české, maďarské a rakúske podujatia sme chodili lietať, nadviazali priateľstva a tým pádom sme ich dokázali semka pritiahnuť, pozvať, aby sme tú účasť mali takú rôznorodú, s rôznymi modelmi, krásnymi a hlavne veľkými. Ránko, priatelia modelári, dovolte mi, aby som vás v mene Model klubu Liptov, vás všetkých v mene Model klubu Liptov privítal na jubilejnom ročníku Obry 2016. Obzvlášť by som chcel privítať našich priateľov z Českej republiky, najmä nášho čestného, dneska už čestného predsedu, pána Michala Vlhu. Bravo! Ďalej by som rád chcel poďakovať pánovi inžinierovi Miroslavovi Tomovi, ktorý nám vytvára vlastne takéto podmienky, kde môžeme trénovať a môžeme organizovať nielen obry, ale aj rôzne modelárske stretnutia menších rozmerov. Zvlášť by som chcel privítať tiež špičku českú, modelársku či vietroňársku aj motorárov. Toto podujatie, ako spomínal predseda, je už 20. ročník. K tomu poviem len dva slova, pár slov teda. Výnimočnosť tohto letiska je taká, že má jediného majiteľa a jediného prevádzkovateľa. Že sa stane medzinárodným, neznamená, že tu budú lietať Boeingy, alebo že sa stane jedno z letísk, na ktoré vás nechcú pustiť. Ja sa budem snažiť tak, aby to letisko ostalo takéto, aby ste tu každoročne našli otvorené dvere a dobrých ľudí a aby sme sa stretli či v zlom alebo dobrom počasí. To znamená, že pán Robo Rovňan bude viesť toto lietanie, ale chcem sa vyjadriť aj k neriadenému lietaniu. Neriadené lietanie nie je anarchia. To znamená, že aj keď tu budete lietať počas neriadenej prevádzky, poprosím všetkých odtiaľto. A druhá vec, táto biela čiara je hraná. Model klub Liptov má 30 členov, z toho samotnej prípravy obrov sa zúčastňuje polovica, a to z toho dôvodu, že vlastne 1/3 členov je z Volenského kraja. Príprava takéhoto podujatia vlastne začína minimálne 6 mesiacov pred samotnou akciou, čo obnáša so sebou prípravu dokumentácie,
oslovenie rôznych inštitúcií. Začína sa tým, že sa samozrejme zháňajú finančné prostriedky a tie zháňame viacerými spôsobmi. To znamená od sponzorov a od firiem a štátnych a mestských inštitúcií, ktoré vlastne vypisujú granty na kultúru a šport. A my vlastne žiadame mesto Liptovský Mikuláš ako aj Žilinský samosprávny kraj o finančnú podporu. Myslíme si, že táto akcia je vlastne najväčšia akcia svojho druhu na Slovensku. Piloti, ktorí tu predvádzajú svoje modely, sú najmä z Slovenskej republiky, Českej republiky, Maďarska, Poľska, Rakúska. Nevadí, že sem tam přijde déšť. Model Klub Liptov má možno tú výhodu, že má oporu v majiteľovi letiska, pánovi inžinierovi Miroslavovi Tomovi, kapitánovi dopravného lietadla, že nám umožňuje vlastne trénovať v priestoroch aerodrome Jasná a tým vlastne sa pripravovať na organizáciu a letové ukážky našich členov. Aby návštevníci boli čo najviacej spokojní, tak tu lietajú aj malé vrtuľníky Robinson R22 a Robinson R44, ktoré robia vlastne výhľadkové lety pre návštevníkov. A názor pilotov tohto ročníka 20. je naozaj priaznivý. Všetci, ktorí tu dneska boli a sú ešte, tak tí mali len naozaj veľmi pozitívny ohlas z organizácie, z krásneho prostredia, vôbec zo zabezpečenia všetkého, včetne ubytovania, stravovania a dali nám naozaj dosť veľkú vďaku. Slovenská špička tu nebola celá. Myslím si, že v gro tu bola česká vetroňárska i motorárska špička a dovolím si tvrdiť, že aj to je európska špička v týchto obrých modeloch. Je to reprezentácia Českej aj Slovenskej republiky. Modelárstvo je moje celoživotné hobby. Začal som to už robiť pred možno 50 rokmi ešte na základnej škole. Potom som prešiel na čas k vodnému modelárstvu. Robili sme modely rýchlostné člny, rádiom riadené a zúčastňovali sme sa majstrovstiev Československa, potom Slovenska, Európy, sveta. No a teraz sa venujem v našom model klube Žilina stavbe väčšinou veľkých obrých modelov. V Gotovanoch sa už radu rokov zúčastňuje sa aj môj vnúk Miško, ktorý tiež modelárči od nejakých svojich 12 rokov. Dostal som ho k tomu tak, že chodil so mnou často na letisko. Najprv lietať nechcel, no ale teraz je už veľmi dobrým pilotom. Nebojí sa zúčastňovať aj takých veľkých podujatí. Na toto stretnutie 20. výročie gotovanských obrých modelov sme doniesli 3 modely. Ten prvý je Newport N17, je to francúzska stíhačka z prvej svetovej vojny. Druhý je Heinkel Kadett HE72. Ten model je postavený pre motor, za to, že ten motor je hviezdicový 5-válec, obsah 85 cm kubických a vlastne na tom lietadle je pekné to, že ten motor celý vidno, tak ako to bolo na skutočnom lietadle. No a toto je najväčšie lietadlo. To je Viper Jet XXL. To je pre zaujímavosť, vyrába sa toto lietadlo v Amerike, ale skutočné. Je v tom turbinový motor, poháňa ho palivo kerosín Jet A1. No, rýchlosť lietadlo dosahuje okolo 250-270 km, ale vie ísť aj celkom pomaly, možno nejakých 60-70 na pristáte. No tak my sme nadšení, my sme každoroční účastníci a možno z tých 20 ročníkov sme to neboli možno 4-5 krát, ale chodíme každý rok a mesiace dopredu sa tešíme a vždycky chceme doniesť nejaké nové lietadlo, aby to bolo také zaujímavé. Tak veľmi radi sa zúčastníme, pretože tu každý má tento istý záujem, letectvo, malé letectvo a konštrukciu lietadiel, stretávame sa, debatujeme, spoločne si polietame a máme takú pohodu, predĺžený víkend.
Na budúci rok sa samozrejme zúčastníme, už teraz sa tešíme dopredu a ďakujeme organizátorom. Pán Kubica nám predvádza svoje umenie na vidíte presne zastavované kolídy, presne zastavované obrazy, nožový let, krásny nožový let, smerovka vypoknutá, smerovka nahrádza rýchlo. Pilot, ktorý je priviazaný na vozíček, bohužiaľ. Na prostavbu této makety jsem se rozhodl, protože to letadlo už mě od malička učarovalo svými tvary a asi jako každý malý kluk záviděl těm pilotům, co lítali nízko nad polem, práškovali, zkrátka romantika z lítání. Modelarčím už od malička, od 6 let a zkrátka mi to baví, je to můj koníček a snažím se také trávit svůj volný čas, kde vyrelaxuju. No, stavba trvala přibližně 1,5 roku. Za těch 1,5 roku jsem nad Čmilákem strávil 2000 pracovních hodin. No, k detailní stavbě jsem se rozhodl proto asi, že jsem perfekcionalista a snažím se dotáhnout všechno na maximum. Manželka tvrdí, že 100% pro mě málo. Že mám perfektní manželku, protože maximálně podporuje můj koníček, jak finančně, tak po psychické stránce a sdílí všechny ty trampoty, které s tím souvisí. Stavba modelu je převážně z klasických materiálů, jako je překližka, smrkový nosníky, balza, laminát a použitý dural. Model má ovládané klasické prvky, jako je výškové kormidlo, směrové kormidlo, klapky, křídelka, ovládání motoru. No a jako maketové doplňky je tam otevírací plnící otvor, kde ve skutečnosti práškovací letadla plnili materiál buď na hnojení nebo v kapalném stavu. A je tam udělaná maketa rozmetadla. Model má rozpětí 3500 mm. Je to přesně v měřítku 1:3,5 zmenšení na skutečného letadla. A pro velikost tohoto modelu jsem se rozhodl, protože jsem potřeboval ukryt pod maketu motoru vlastně modelářský motor. A tohle to bylo minimální možné měřítko, aby se motor skryl a nebyl vidět. Jak to rychle lítá, těžko říct, rychlost jsem neměřil, ale myslím, že rozsah rychlosti je jako u skutečného letadla. Ví to lítat i pomalu a docela i tak svížně. Model pána Tanáta, je to tiež náš dlhoročný pilot a účastník tejto našej akcie. Tak dokonale ako skutočná mašina. Keď sa nájde nejaká dieročka, kde vám kolečko skončí. Alebo už dolietali, nech si odložia model a umožnia divámi pilotovi i pánovi Čurajovi miesto. Je bývalý model konstrukcie pána Michala Volovináčko pekného pekného filmu. Model Janko, odtiaľ kúka, nebude to pačne. Pouvažuj nad tým. Kúka tu skúšnosť jeden metr. Ako skutočné riešenie. Na tuhle akci jsem přijel kousek od Prahy s kamarádama, s jetama, s modelem L59E.
je to polomaketa, vychází to z modelu L39, ale upravil jsem to na egyptskou variantu, která se dodávala někdy v 80. 90. letech do Egypta ve 48 kusech a tomu odpovídá i kamufláž. Zvláštního na tom je, že teďka se všude mluví o arabštině a já mám letadlo jediný v arabštině, tak to je asi ta největší zvláštnost. Ten obří model je proto, abych ho dobře viděl, protože špatně vidím, nosím brýle a hlavně se mi líbí i ta jako velikost toho modelu. Jinak letadlo váží 30 kg, je v tom brněnská turbína s 23 kg tahem a lítá to velmi maketově, alespoň co takhle lidé, kteří tomu trochu rozumí, říkají. Kabinu jsem neobjednával od výrobce, protože ta je docela chudá, tak jsem se rozhodl, že si ji udělám sám a protože dobře maluju na 3D a mám možnosti na frézu i na 3D tisk, kterou mám doma, tak jsem se rozhodl, že si to udělám sám. Uniformy šila moje maminka. Stavěl jsem to pouze 4 měsíce a je to z důvodu toho, že už jsem ten model jeden měl před 2 lety a ten jsem potom prodal a tak se mi po něm stýskalo, že jsem ho postavil znovu a už jsem v počítači všechny díly na to měl, takže potom udělat ty úpravy, které jsem potřeboval, tak to bylo velmi rychle. Když jsem dostal pozvánku, že bych mohl jít s kolegy do Gotova na tyhle velké obry, tak jsem zjistil, že to je největší akce na Slovensku, tak jsme říkali, že to je dobrá propagace pro výrobce turbíny, kterou tam mám, tak jsme se rozhodli, že pojedeme. Jsem tady poprvé, pár kolegů už tady párkrát bylo, říkali pěkná akce a musím říct, že velmi milí lidi a zázemí výborný, perfektní. Určitě přijedeme příští rok. Skutočnosti turbo vystúpové výstavné, ideme na pristánky. Podľadkom do pristávnej zastávky. Vystáva dobre, pristáva dobre. Gratulujeme. Takto je uvádzaný, budem vydať Zdenek Lukáš, Albatrosom 039. Albatros pocestoval z Prahy. Albatros je naše čisté prúdovné lietadlo. Ideme na pristánke. Krásna ukážka. Rozsvietené svetlá, krásny priebeh, skutočné lietadlo, teraz sa letí na vysočných tlakových lampách v usávacej konfigurácii. Vidíte, že má zadimovanie, rozsah rýchlosti letu po Albatrose je úplne jedine z tých vrtadlov. Pilot, nemecký pilot, to je osy lietadla, osy strelby, krásne. Zalede Javorový list, dvojplošník by to a výborní piloti. Tady máme naše a Braňo Dudák lietává paní. Na túto akciu som prišiel s novým modelom Avanti XXL. Model je dlhý 286 cm, celková váha modelu je 18 kg, rozpätie má 2,5 metra, je poháňaný spaľovacou turbínou, tankujem 5 litrov kerosínu a 1 jet
Maximálna rýchlosť je 250 km/h, ale väčšia časť letu prebieha v rýchlosti niekde medzi 150 až 180 km. Ja sa viacej s týmto modelom zameriavam na lietanie akrobacie, lebo som bývalý akrobatický pilot. Model je nie maketou stíhacieho lietadla, ale je to Sportjet. Je to celokompozitový model. Je celkové môj 66. a celkové 5. prúdový model. Po otvorení kabíny mám servisný priestor. A v tomto servisnom priestore sa nachádzajú všetky dôležité ovládacie prvky modelu. Ako nádrže, palubný počítač, powerbox, príjimače, pneumatické nádrže, lebo vzduch je natlačený do 4 nádrží. Jedna slúži pre brzdy a 3 pre zaťahovací podvozok. Parafínového oleja, petroleja, ktorý sa strekuje do výfukových plynov. Jednotlivé obraty sú pomenované v letenskej prerazov atopedického chytili nakoniec krídla, urobili výzvu, v podstate dokončil trochóvý, Keď zoberete, že si chcete predstaviť, že on toľko lieta, koľko ja mám očité. Já jsem dostal pozvání na tuto akci a přijel jsem až z Rokycan, to je západní Čechy. Pozval jsem všechny kamarády, kteří ty moje modely létají. Je nás tady 5, protože sám to nedokážu oblítat. Mám tady 7 větroňů, všechny jsou v měřítku 1:2. Já se věnuju modelářství od svých 10 let intenzivně a je mi 73 let. Já jsem takovej staromilec a já miluju staré věci a to znamená, že stavím jenom ty staré větroně, ty předváleční. Vlastně se věnuju jenom větroní. Já jiný za ty svý leta, co modelářím, tak jsem nikdy motorový model neudělal, ani jsem si nekoupil motor, ani jsem si nekoupil vrtuly, jenom dělám celý leta dělám větroní. Ten největší, co tady máme, tak ten je 7,60 m rozpětí, ano. A ta stavba trvá tak půl roku. Já za tu zimu, za tu sezonu, jeden větroň mám v přípravě a jeden dodělávám. Takže když bych to tak vzal, tak za rok ten model jako od té doby, když já ho v hlavě vymyslím, tak za rok by měl letět. Ten aerolek funguje asi tak, že ty dva piloti musí stát vedle sebe a musí neustále komunikovat. Ten větroňář třeba musí tomu motoráři říct, aby ubral plyn nebo aby víc stoupal, takže vypíná první větroň a řekne, mám vypnuto, a když je zkontrolováno vypnutí, tak ten motorový tepřivé může se stupovat dolů. Musí být totálně sehraný. Nemůžeme se zapřáhnout na někoho, koho neznáte, jo?
Mně se tady moc líbí, já jsem tady moc spokojený, jsou tady milí lidi, jo, máme se tady dobře, starají se nás dobře. Víc si nemůžeme přát, akorát ta cesta je dlouhá, jako jo. Mám pozvání už na příští rok, tak přijdu s novýma modelama zase. Přijdu určitě. Kvalita chodu motora, to všetko je ovplyvňované. A pilot modelu sa snaží eliminovať, aby to vyzeralo Damo, je to bezpečné, hej? Dneska pozerajte. námorníctvo je to označené ako Rafale C. Tam sú spevnené Puštajte z hlavnej strany. Nezoberieme do úvahy bych začal od těch jetů, byl to jako celoživotní sen a před nějakýma 4-5 lety jsem pořídil prvního jeta, s kterým jsem začal lítat. Nejsem žádný velký stavitel, spíš jsem pilot a naskytla se docela zajímavá možnost tohoto modelu, který je zajímavý tím, že jsou vlastně už jenom jediný dva v Evropě. Je to stavěný ze stavebnice Karv, která ale už se asi, nechci přehánět, ale 6-8 let nevyrábí. Je to kompozitový materiál. Tohle letadlo je zajímavý tím, že je strašně složitý, tak jako to dospělý. Veškeré funkce, náběžné sloty jsou ovládané servama, podvozek, vzdušná brzda je ovládaná hydraulikou, což je docela unikátní. Že to má vlastní volejovou náplň, vlastní hydraulické čerpadlo. Otevírání kabiny jsem si dodělával sám. Zaprvé potřeba, aby to letadlo větralo a prostě se mi to líbilo a je taky udělaná na hydrauliku. Určitě se to nevyplatí, ale dává mi to radost ze života. Ty náklady jsou tak obrovský, že to se nemůže nikdy vrátit, ale ono v životě nejde jenom o peníze, že člověk si musí taky trošku dělat radost. A hlavně třeba i jako taková akce, kde prostě člověku to dělá radost, že může trošku jako předvíst před lidma to letadlo. Já jsem poprvé na Slovensku, ale určitě ne naposled, protože já si tady připadám až neuvěřitelně, jak prostě všechny ty lidi nás přijali. Velice příjemný, krásný letiště. Sem určitě přijdeme, si nás pozvou, jestli bude s čím, samozřejmě člověk těžko může dělat dlouhodobý plány, stačí jedna malá chyba a z toho nic nezbyde, že jo. Pracujem trošku aj s deťmi, aj sa snažím
s deťmi robiť rôzne akcie cez rok, v školách a podobne. A vždy sa snažím pre deti niečo vymysleť. A tiež, keď robíme niečo, sa prezlečiem za klauna, tak to v deťoch vzbudí tiež určitú pozornosť. Deti sú nadšené a keď tomu pripojíme nejaké kúzla, nejaké žonglovanie a podobne, tak to deti takto vie nadchnúť. A klaun je úžasnou postavou preto, aby sme túto radosť deťom prezentovali. Je to bezprostredná bytosť a snažil som sa ju využiť aj na modely a fakt sa to podarilo. Deti mali úžasnú radosť z toho. Som rád, že sa mi podarilo toho klauna oživiť na tom lietadle, že dokáže šľapať nohami, že dokáže mávať rukami, že dokážeme aj na lietadle oživiť niečo, čo by možno patrilo len nám, ľuďom, ale dokážeme oživiť už aj modelári, bábku. Vzbudilo to úsmev, radosť a to je to, čo vlastne potrebujeme dosiahnuť my modelári a prezentovať deťom. Takže ten úsmev na tvári tých detí nám bol veľkou odmenou a som rád, že sa to takto deťom páčilo a mám z toho úžasnú radosť. Do budúcna len niečo, čo by znova obohatilo tento môj model, na ktorý dávam už pyrotechniku, klauna a zase budem rozmýšľať, čo ešte niečo by ten klaun dokázal urobiť. Možno bude v ruke držať zápalnú sviecu a bude s ňou mávať. Kež je dešť, to přejde též, jen s tebou na líbánky poletím kam chceš. Pojď létat, víš, náš cíl je Bangladeš. Polet někam se mnou, nerozírnou dálkou, nádherou, s důvěrou. Orientačne sa dá odhadnúť, že v tomto roku Obry 2016 navštívilo vyše 1000 návštevníkov. Túto našu akciu plánujeme zorganizovať aj v budúcnosti. Všetko ale závisí od vlastne získaných finančných prostriedkov od sponzorov, ako aj štátnych inštitúcií. Na líbánky, to bych já si přál. Pojď létat, víš, ty víš kam víš. Tak už nevadí.